ešte je dobrým zvykom splniť obeti posledné želanie, takže ak nejaké máte, môžete ho vysloviť. Čo mi naspäť? Keď nemáme niečo iné. Nič? Super, nebudeme to naťahovať. To je obeť, ak sa patrí. Tak ešte posledná otázka. Chcete byť sťatá? Nemyslím alkoholom, áno, ako je u vás zvykom, ale chladnou zbraňou, sekom zo spodu alebo z vrchu? Z vrchu. Nie, zo spodu alebo z vrchu? Z vrchu. To je jedno? Tak dajme tomu, že z vrchu, dobre? Nevidno to, ale boli to trošku viac, no. To by sme mali, tak tam vás, páne, poprosím trošičku ustúpiť. Ďakujem, tu potrebujeme uličku, tu sa bude gúľať hlava. Potom nekopte do nej, nie je to lopta. To máme majetky vysporiadané, tak už mi zostáva iba zavolať nášho kata. Dámy a páni, prichádza naše hradné prasa, majster kat. Moment, majstre. Sme trošku workoholik, viete? Majstre, zoznamte sa, toto je vaša obeť. Majster, teším ma. Pripravte si miesto pre popravu, majstre. Tak. Dášte pokračovať na svoje, verím, že zdravé kolena, aj keď to už je teraz jedno, áno? Tak. Majster, na objednávku stíname z vrchu. Klasika. Maličký predklon, nemykať sa, bolí to. 5-6 rán za 2 minútky to máte za sebou, ako nič. Dobre? To neznáša krv, zakryte si oči. Majstre, nie vy. Tak, dámy a páni, môžeme začať? Moment, majstre, tamto nás fotia. Smel. Poď. Zmena pózy. Pane, vy s tým foťakom vy ste z poisťovne? A tam ste poistená? Tak preto tie palce dole už rozumiem. Rodinka bude mať užitok, čo? Takže dámy a páni, môžeme ísť na ostro. Takže môžeme začať? Moment. Tak áno alebo nie? Áno. Kto povedal nie? Chcete si meniť miesto? Tiež niečo? To som čakal. Stále ste takí nerozhodní. Čo s vami? Dám vám poslednú šancu. Ak zložíte výkupne za túto krásnu hlavu vo forme zlatých dukátov, sľubujem, že poprava s ťatím sa konať nebude. Madam, račte sa postaviť. Ubehnite všetkých svojich známych, samozrejme aj neznámych. Uvidíme, nakoľko si cenia vašu krásnu hlavu. Prorožka do provoda by neušla. Dámy a páni, ako výkupne berieme zlaté dukáty, strieborné dukáty, samozrejme papierové dukáty. Po prípade držanerky, áno, to by mal. A keď má niekto nejaký keksik zvyšný, tak majster kat veľmi rád príjme takúto. Áno, takéto výkupné. Zatiaľ dovoľte, aby som predstavil nášho vychýrneho kata kráľovského mesta Prešova, ktorý začiat generála Karafu spôsobil tzv. Prešovské jatky. Vy ma zapamätajte. Áno. Vo voľnom čase sa venuje narážaniu na kôl, masáži na dereši, štrikuje, vyšíva a je to najlepší stomatolog v okolí. Odporúčam. Ale vy sa usmievajte, ide vám o život. Zatiaľ si pripravte sekeru, majstre. Iba idem sa fotiť s katom. Toto bolo dobré. Musím vás upozorniť, že táto dáma nie je členkou našej skupiny, ale vyberanie výpalného jej celkom ide. Možno by ste dokázali aj niečo zarobiť. Zbrojnožka, pozor, nech neujde aj s klobúkom a neskočí z hradeb ako tam minule. Tak majstre, budete spokojní aj s keksíkom, no? Majstre. Nič? No, tak výkupné, síce biedne podľa majstra, ale aké také bolo složené, tak ako som sľúbil, tak aj vykonám. Dámy a páni, s ľutosťou vám oznamujem, že práve ste prišli o popravu s ťatím. Majster, nebuďte smutní. Výkupné bolo veľmi slabé a nepovedal som, že ju nemôžeme zastreliť, áno? Majster, poďte s nami.
Tak, máme. Pane, vás poprosím dopredu. Dobrý deň. Ja vás mám iba 3 otázky. Vaše meno odkiaľ ste? Juraj, Košice. Juraj z Košic. Chcete si vymeniť miesto s touto dámou? No. Nie, gentleman samozrejme, áno, čo sa dalo čakať. Tak posledná otázka. Velili ste niekedy po pravčej čate? Nie. Tak vás to naučíme, nie je to ťažké. Túto šabľu zdvihnete nad hlavu, spustíte a zakričíte páľ. Jednoduché. Malá skúška, idem na bok. Pre istotu, no. Po pravčej čata. To je len skúška. Páľ. Čože? Bolo počuť? Páľ! Poriadne náhlas, hĺbky. Páľ! No, ešte asi mutuje, no nevadí. Dámy a páni, ideme na ostro. Prichádza popravčia čata. Niekde sa asi opila v hradnej pivnici. Nevadí, zastupím, ďakujem. Pánam, vy sa nemykajte, ja vás zastavím, to je v pohode. Prajte si previazať oči. Hrdinka, výborne. Tak môžeme. Môžeme? Môžeme. No, veďte. Spadne kat. Páľ! Že velíte. Pušku k ramenu priložiť, kohút natiahnuť, nameriť, až potom páľ. Vy ste neboli na vojne však. Ja som bol na vojne. To nevidno. Musím rozkazy. To bolo veľmi dávno. Tak ešte raz. Tak dobre, tak Jak pušku spadne. ráno priložiť. Jak spadne kat. Namieriť. Áno, Páľ! si kohút natiahnuť. Tak ešte raz. Ale vy sa nemykajte. Teraz môžeme. Páľ! Co som povedal, že kat spadne? Ja som povedal, aby ste sa nemykali. Teraz aby som zajtra išiel zase na úrad práce. Dámy a páni, už nebudem viac túto dámu trápiť. Napriek tomu, ako jej teplo, jej ruka je úplne studená, kto vie prečo. Dovolíte mi, aby som túto dvojicu za ich spôsobený bôľ odmenil? No, Tak skupina historického šermu, páni Spiša a Spišské múzeum v Levoči venuje tejto krásnej mladej dáme a tomuto pánovi spoločný týždenný pobyt s polopenziou v voľnom miesenom termíne na Spišskom hrade. Spokojný? Áno? Áno, áno. Tak len v hladomorni. Máte tam polpenziu, raňajky v pondelok, večera v piatok. Ak by bolo málo, pridáme 2-krát denne reflexnú masáž na hradnom dereši. Wellness, full wellness. Ďakujem. Pekný pozor.